Vítam z nového videa. Ak vidíte, dneska som tu s Toxic Batym a pomôžem mu dneska získať netheriteový armor, lebo on ešte nemá. Môžeš pozdraviť. Ahojte všetci, tu je Toxic Maty. Dobre, takže stojíme aj pri nether portáli. Takže vlastne pôjdeme naťažiť enchant debris, potom musíme, no proste budeme musieť získať tie veci na netherite armor, všetko uvidíte. Mám pripravený shulker box, kde sú TNTčka. A ja som už našiel, proste kde som to ťažila ja, som našiel také hrozne dobré miesto. A je tam veľa enchant debrisov, ale ja vám to nebudem môcť ukázať, kde sa to nachádza, lebo to je ešte tajné, len my dva to zatiaľ vieme. Dobre, tak myslím, že môžeme ísť do nedru a ideme na to, takže poď ideme do nedru. Tak, jak vidíte, zmenil sa aj tento nether, sme ho stavali, sme to tu zväčšili, portály, všetko. Tu sú aj loďky, tu sú aj barely s loďkami. Dobre, tu sme presne urobili takú boostovaciu vec, ako nie je to nič moc. Čiže keď pôjdete na to, tak sa boostnete presne na blok. Dobre, takže ja sa vám ozvem, keď tam budem. No takže, dámy a pánové, sme tu. Takže, áno, tu som ťažil moje netherity. Hovorím, že nemôžem ukázať, kde to je, lebo sa bojím, aby to niektorí členové videli. Vidíte, tu napríklad enchant debris si proste tam začie možno. No. Takže, tak si Matý, ja si zoberiem bloky. Aký máš krompač, prosím? Diamantový a tu mám ešte Iron Pickaxe Seal Touch. Dobre, tak iba s diamantovým to môžeš, sa mi zdá. Tak vystavaj sa tam hore a vyťaž si to, alebo choď ďalej, choď sa ďalej pozrieť, ja ti toto vyťažím. No choď sa ďalej pozrieť, kde sú, dobre? Dobre. Ja som tu už bol. Tak, mám. Nice. Ja mám Seal Touch krompač tiež. Je ich tu dosť veľa. Toto je také dobré miesto, strašne. Som chcel. Dobre, tu je ešte ďalší. Máš? Tu je jeden, mám. Máš? Idem mu vyťažiť. Tak môžeš. Koľko máš? Ja mám zatiaľ 4. Ja tu vidím jeden. Skeleton. Ja som to tu, keď chcete vedieť, ja som s postielami a s TNTčkami, som to tu ako zničil. Takže tak. Ďalšie nevidíš už? Už nie. Musím to skontrolovať ešte, lebo... Akože ja mám 4, koľko ty máš? 1. 1, OK. Tak ideme asi ďalej ničiť. Na to sa aj diváci tešia. Aby sme proste... Toto je môj shulker box. Zoberiem zatiaľ takto. Dobre, tak teraz si daj ty odstup, aby ťa to nehytlo. Lebo máme lepší armor, vieš. Ja to tu trošku vykopem. Takú cestu, takto som to vždy robil, takto som vykopal. Ja mám soul sand. Tak, to myslím stačí. A teraz dám takto TNTčka, všade. Takto. Hop, proste celé to tu takto zakryjem, bum. Tak, dobre, to stačí a idem to zapaliť, utekaj preč, dobre? Tak, tam to trošku, to dám takto, hop. Dobre, ide to. Nemusíš ísť až tak ďaleko. Viem, ja som sa ešte pozrieť ešte sem. No ma to trafilo. Máme, nice. Láva tu tečie, tak daj pozor. Nice. Budem sa skladať asi z toho netheraku, aby som nemínal hlinu. Však hlinu si môžem hocikedy naťažiť, to je jedno. Tak, tu je jeden. Tak. Ešte jeden tu bol, sa mi zdá. Neťažil si? Ty koľko máš inak, lebo ty si asi zobral jeden, ale však nevadí. Ja som ti asi zobral. Áno, jeden som ti zobral. To je jedno. Zapchaj tú lávu, prosím ťa. Nech to tu nečíša. A ešte tam dole. Tu zapchaj ty a zapchám túto.
Tak. Si tam skočím dole. Čo to je jedno. Dobre, nice, tá je zapchatá. Ešte tu tečie nejaká. Tu som zapal. To je zabagovaná. To je zabagovaná. To je takto. Čo by tak nemalo byť. Lebo odíkade to proste netečuje, akoby. Dobre, tak vyzerá, že môžeme ísť ďalej vybuchovať. Ako našli sme 2. Neviem, koľko tam bolo, môžete napísať do komentáru. Koľko ich tam bolo. Kámo, ty tu bojuješ so skeletonom. Dobre, nice. Dobre. Takže môžeme ísť ďalej. Čo? Môžeme ísť ďalej od Bachova. Môžeme. Tak, kámo, strašne mám veľa nederaku. Neviem ak ty, ale mám strašne veľa. Nie! Kámo, môj shulkerbox, ja som ho milo vyhodil. Kde je? Kde? Aha, tam je, ty kokos, zlakol už. Tak. Ja mám tiež nejakú. Dobre, tak Toximaty, ideme ďalej kopať. A myslím si, že teraz by sme to mohli aj viacej ďalej odkopať, ne? Nemyslíš? Hej, no. Trošku viacej. Takto, kámo, ďaleko, lebo mám stack TNT, čo máš. Keď si hovoríte, že jeden rád stačí, ale podľa mňa nie, lebo toto vám odbachne aj viacej do šírky. A môže byť viacej. Dobre, tak. Posledná TNTčka, tak to nechám na potom. Dobre, odpaluje sa. To trošku ďalej. Ty kokos, kámo. Koľko veľa tam je. Tu je hore. Kde je tu? Nice. Koľko sú? Dva sú. Ako neviem, koľko bude stačiť. Aha, 16 by malo byť. Prosím ťa, dáš mi tie tvoje, aby sme to mali všetko na kope, neboj sa, nenechám si. No dobre, tak ideme ďalej odbachovať teda. Ty nemáš nejaké výbušnosti? Nemám. Lebo kámo, mi za všetko míňa a potom mi to budeš musieť vrátiť, vieš? Dobre, tak, to myslím stačí. Dobre, odpalujem. Pozor, daj. Pozor. To mi sú 3 alebo 4. Ja idem pozrieť tam ďalej. Choď pozrieť ďalej, no. No nice, tu sú. A ja tu nemám. No, toto je tak dobrá lokácia. Tu ich máš strašne veľa. Lebo ja som aj na presných súradicách. Máš nejaké, či nie? Ja nemám. Kam, ops. Ja mám milión toho nederaku, Elnino. Ja Kámo, mám aj však milión. aj ja. Kámo, furt nič. No ale teraz ako, nemôžem sa sťažovať, nebolo to zase málo. Dobre, ja idem teda ďalej kopať. Dobre, tak. Dobre, myslím, že môžeme na to. Pozor. Opa. Kámo, to ma aj hitlo, ty kokos. Si tam zlatý ako pre istotu. Normálne mne to ubralo dosť. Za to, že mám ako teraz chestplate na sebe ešte, ani nemám elitru. A nič. Kámo, nie. Škoda. Kámo, mám milión nederaku. Tak ja to ešte tuto do shulkerboxu podávam všetko. Dobre, mám plný shulkerbox. Ešte trošku dozadu to predĺžime. Tak dobre, a ideme to odpaliť, kámo. Teraz to už vyjde. Teraz už posledný raz. Teraz verím, že padne veľa a hotovo. No konec, kámo. Ešte je veľa za nami? Nie, už len kúsok. Zoberiem si takto málo. Iba 16 si zoberiem.
To ti bude stačiť, hej. Cash, koľko? Aha, môžem asi aj takto už. Takto po kúskoch. Hop, dobre, odpalujem. Pozor, choď ďalej, lebo minule nás to dosť hitlo. Dobre, nice. Nice. A, tu je. Nice. Mám. A tam sú ďalšie. Dobre, to môžeš vykopať. Kde je? Vykopať. Dobre, tu je. Ďalší. Teraz máme, tuším, 16 už. Máme? 16. A ešte, kámo, není tu ešte, aby si mala nástroj. Ale však hlavne armor, nie? Áno, To možno ti aj bude stačiť, lebo full netherite, takže možno ti to aj, neviem ako ti to má výsť, možno ti to vyjde aj tak, aj nástroj, neviem. Však keď tak potom prídeme ešte. Takže my ideme naspäť. Dobre, a potom máme ešte pre Toxic Mateo takú výzvu jednu. Ale to sa dozviete, keď sa vám ozvem, keď prídem domov. Takže tak, kamu gas sa tu... What? Kamu gas sa tu spánul. Dobre, tak ozvem sa, keď budeme doma. No takže som u mňa, Toxic Mati ešte na ceste, lebo ja mám elitru. On teraz, neviem prečo ho nemá na sebe. Prečo nemáš na sebe elitru? Nemám raketky. Jaj. No takže dámy a pánovia, ja si idem teda usporiadať ten nether u sebe domov. No a teraz vám poviem tu challenge pre Toxic Matiho. Dobre tu. Tá challenge je v tom, že keď dá water bucket z hard limitu, možno ste si všimli tej veže, čo tam mám. Tak budem, toto je mi, lebo on teraz nemá momentálne. A prvá vec je tá, že prvýkrát musí vyhodiť water bucket a dať ho. To keď nedá, má 3 pokusy, hej. Vyhodí water bucket a musí ho dať. To keď nedá, tak potom pôjde na druhý pokus a to je, že musí dať so snow bucketom. A ten posledný je normálne, že je s water bucketom. Takže prvýkrát musí vyhodiť, potom normálne so snow a potom normálne z water. A to keď nedá, tak potom mu nedám... Toto mi si chcel? Toto mi. Áno. No. A mám ísť na tú väžu? Na ten sky limit? Môžeš tam ísť momentálne, no. Ja ťa usporiadam toto. No a ja som si postavil výťah. Tam. Mám dať spawn point? Môžeš, ale do česky si dať všetky veci. Všetko, toto je všetko. Ja si idem zatiaľ naťažiť hlínu ešte stack. Tam zombík nechaj ma. Dobre. Dobre, mám naťaženú hlinu a idem za tebou teda. Idem výťahom normálne, ak tým. Ja pôjdem z Riptitrov zúbcem ešte trošku. Tento výťah som stával do hard limitu. Bolo to veľmi náročné. Ale jak som to postavil. Dobre, si tu, nice. Dobre, prvá výzva, musíš vyhodiť water bucket do ho, takže ja mu to musím všetko vidieť. A bude skákať na túto stranu, lebo tam je voda. Sem. Dobre, tak vyhoď water bucket a môžeš ísť na to, takže kúvam sa na to. No to si urobil úplne blbo. Idem tu pre ten water bucket. Musíš to... Ja vám to môžem ukázať na konci. Viem ako. Si nemal hneď skákať. Idem hore za tebou. Dám ti water bucket. Dobre, tak prvý pokus nemáš. Snaž sa, kámo. Takže druhý pokus musíš dať so snow bucketom, ten je môj. Normálne ho stačí len dať. Takže páči. Budem sa na to kúkať, takže... Dal si? Áno. Nice, dobre. Daj mi naspäť bucket, ja ti dám tvoj. Ja vám dámy a pánovi idem ešte ukázať, jak to skočiť. S tým vyhodením. Normálne.
Teraz asi nebudem dávať spawn point, je normálne, tak toto urobím, že nechám si takto všetko. Takže aktivuje sa mi to keď to nedám, takže to sa dosť nevyplatí, ale ja verím, že to dám, takže pozerajte. Vidíte, easy kámo. Ani som sa nemusel snažiť. Dobre, zober si veci a ja ti idem zatiaľ vykraftiť ten netheriteový armor, dobre? Aj zlato potrebuješ, aj takú novú vecičku, ktorú mám doma. A sa to aj docela ťažko hľadá, ale mám ju. Takže, to si váš. Dobre, je to toto. Zatiaľ si zoberiem to takto. Zlato musím zobrať. No moje mačky. Som im dal mená maček nejaké. Dobre. Takže toto musím dať do pece, sa mi zdá. Tak. Ešte máme jedno zviera. Možno ste ho už počuli, je to sniffer, veľmi zlatý je. Že to tak je Toximaty? Áno. Je to tak? Neotvoríte. Takže Toximaty dal challenge. Ja mu bohužiaľ budem musieť dať... za ten netherite, možno ti pomohol, ti dám iba 2 totemy, nie 3. Dobre? Dobre. 2 ti stačí. To mi stačí. Tu by som mal mať nejaké. Kde to je? No to som nechcel. Tak. No, tu sa to vypeká. Dobre. Už to, posledný sa vypeká, tak. A teraz, ak sa to kraftí, no sa to tuším nejak takto kraftí. Tak, a toto ide sem. Hore ide zlato. Takto tuším. Áno, dobre. A teraz to tam dám len normálne celé, to tam dám. Normálne tak. Aj toto dám túto všetko. Tak. A vykraftím to. A máme ich 4. Ja potrebujem toto, presne. Dám... No a teraz mi daj tvoj diamantový armor. Celý. Dobre. A si istý, že ho máš pekne enchantovaný? Aby si to nerobil zbytočné, ako. Čo? Ten armor? No. Že či ho máš dobre enchantovaný. Tento môj? Čajronové boty nebudem ti môcť, však ale máš diamantové určite. Nemám akože moc dobre. No tak ako chceš si to robiť, či nie? Ukáž. No tak áno, to máš na nič. No tak, máš netherite. Ja som vám chcel ukázať, jak to urobí, ale teraz asi budeš musieť získať lepšie enchanty. Potom si ich budeš môcť enchantnúť. Aspoň meč si nechceš dať, nemáš niečo dobré, že meč alebo tak? Meč mám Bane of Arthropods, voláčo 4, to je blbosť, a Knockback 2. No tak to je blbé, kámo. Tak nevadí, tak tu máš teda, ja si to nechám u seba a keď to budeš potrebovať, tak potom ja ti to enchantím, neboj sa, nezoberiem ti toto dám. A tie totemy idem ti teraz dať a dobre. Dobre, nevykraftil som mu ten netherite armor, ale vidíte, na čo by si to dal len na také zbytočné veci. On si ešte získa a potom on príde za mnou a mu to normálne dám, takže tak. Takže Toximaty, tu máš tie totemy, páči. Ďakujem. A dobre, tak myslím, že toto video sa môže ukončiť. Splnil cieľ z hard limitu a ten netherite armor si ešte teda nebude kraftiť. A dobre, dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like, odber a zvonoček a na budúce na SMPčku môžete byť aj vy. Toximaty, ty tu normálne robíš okruhy. Dobre, takže odber, like a zvonoček na budúce na SMPčku. Možno môžete byť aj vy, lebo budem akože losovať z mojich odoberateľov. A hlavne majte aj like a zvonoček, to vám veľmi pomôže. A budem robiť aj Discord skupinu Velmi SMP. A to tam bude najviac aktívny, tak aj toho pripojím. Ale to ešte neviem, kedy urobím. A dobre, tak ja sa s vami lúčim a zatiaľ čau, pozdrav. Čau.